Ahojte, čo myslíte? Stačí vám jedno stretnutie pri hypnoterapii alebo ich treba viac? Čo si myslíte vy? Moje meno je Martin Komínek a už viac ako 10 rokov sa profesionálne venujem hypnoze a hypnoterapii. Poďme sa pozrieť na to, že či vám stačí úplne jedno jediné stretnutie na to, aby ste dosiahli zmeny. Častokrát mi od klientov prichádza otázka, že chceli by sa zmeniť, od detstva majú nejaký veľký problém, napríklad sa niečoho boja, prípadne zažili náročný vzťah s rodičmi. No a pýtajú sa, že keď prídu na jedno stretnutie hypnoterapie, či sa budú cítiť výrazne lepšie. Priatelia, potrebujete ich stretnutí viac. Ako je to možné a prečo ich potrebujete viac? Pretože vy sa učíte, my sa učíme, všetci sa učíme opakovaním. Každý krát, ako ste si povedali, nie som dosť dobrý, nie som dosť pekná, mám veľký zadok, bojím sa búrky, mám málo peňazí, nezaslúžim si viac. Nech to bolo čokoľvek, ale opakovali ste si to dnes a pravidelne roky, rokúce si túto nejakú svoju frázu opakujete. A preto máte aj problém. No a bolo by veľmi naivné si myslieť, že prídete na jedno jediné stretnutie a zrazu sa cítite lepšie. Dá sa to prirovnať k čomukoľvek ďalšiemu. Roky, rokúce humplujete auto a potom si poviete, že bude stačiť nejaká malá jedna servisná prehliadka a všetko s autom bude OK? Pravdepodobne nie. Roky sa nestaráte o chrup? Bude vám stačiť jedno stretnutie u zubára? Pravdepodobne nie. Keď roky sa nestaráte o svoju hlavu, o svoje podvedomie, o svoje myšlienky, o svoje emócie, rovnako je pravdepodobné, že vám nebude stačiť jedno stretnutie. Takže koľko ich vlastne bude treba? Mám sa pripraviť na 3 stretnutia, mám sa pripraviť na 10 stretnutí, 50, 500. Aké je to správne číslo? Na to je najlepšia odpoveď, neviem. Nikto vám nevie dopredu povedať, koľko je treba stretnutí. To nie je vrtanie zubu. To nie je výmena prevodovky v aute. Vaša osobnosť je zložená z miliónov malých zážitkov, z miliónov emócií, z miliónov drobných interakcií s druhými ľuďmi a so sebou samými. A nikto druhý na svete taký nie je. Nie je to druhý Jozef, Miška, Mária, Eugen, ktorý mal úplne rovnaký život a mal úplne rovnaký problém. Preto sa nedá vopred povedať, koľko tých stretnutí bude treba. Radšej sa pýtajte niečo iné, ako tá hypnoterapia bude prebiehať. Potrebujem nejaký čas, budú to mesiace, kým sa budem cítiť lepšie? No a na toto mám pripravenú odpoveď. Nie, netreba mesiace. Podľa mňa sa budete cítiť lepšie za jednotky stretnutí, budete to na sebe cítiť. Nie je to o tom, aby ste chodili pol roka a potom sme začali spolu hútať, že má to zmysel, aby ste chodili, nemá to zmysel, aby ste chodili, má to vlastne doteraz nejaký progres alebo nie. Pri hypnoterapii tie zmeny vidíte veľmi rýchlo. Tak poďte do nej. Ozvite sa. Ahojte.